Ahoj, dnes by som ti chcel povedať o skvelej príležitosti, ktorá ti môže priniesť finančnú slobodu alebo extra príjem navyše. A najlepšie na tom je, že nepotrebuješ žiadne vstupné investície, žiadne vstupné poplatky ani nič podobné. Prakticky môžeš začať s 0 eurami. Už dlhší čas spolupracujem s firmou Bevit, s českou firmou, ktorá prináša na trh tie najkvalitnejšie prírodné produkty. V Bevite veria, že príroda dokáže liečiť naše telo, myseľ aj ducha. A s týmito hodnotami rezonujem aj ja. Ale o čo vlastne ide? Predstav si, že si kúpiš v obchode nejakú vec, ktorou si veľmi spokojný. Túto myšlienku často šíriš a odporúčaš svojim známym a kamarátom, že si ho zakúpil, vyhovuje ti to, vyskúšajte to a podobne. Táto firma ťa za to nijak neodmení. V Bevite je to inak. Za odporúčania dostávaš svoje provízie. Bevit ponúka tie najkvalitnejšie esenciálne oleje, prírodné produkty do domácnosti, holistickú kozmetiku a čo sa mne páči, že sa zaviazali v žiadnych výrobkoch nepoužívať syntetické látky. A aj to je to, čo ma k ním pritiahlo. Okrem toho, že si môžeš zlepšiť svoje zdravie, môžeš túto myšlienku šíriť ďalej a tým si aj krásne zarobiť. A ako som už spomínal, nepotrebuješ na to žiadne vstupné poplatky, žiadne udržiavacie poplatky ani nič podobné. Stačí si vytvoriť bezplatné zákaznícke konto, link umiestním pod video, kde sa zaregistruješ a automaticky získaš ako keby vlastný e-shop, pretože ku každému produktu máš jedinečný odkaz, ktorý môžeš zazdieľať a keď si niekto cez tvoj odkaz nakúpi, automaticky dostávaš svoju províziu. Tiež sa ti otvorí virtuálna kancelária, kde vieš sledovať svoje objednávky a čo je skvelé, máš tam tiež úplne zadarmo vzdelávací systém, kde sa môžeš viac naučiť o esenciálnych olejoch a takisto aj o predaji. Všetko, čo k tomu potrebuješ, je len chuť učiť sa, internet a mobilný telefón. Tieto veci ti úplne stačia, pretože mnoho značiek ponúka tiež podobné príležitosti, avšak nemajú čisto prírodné produkty, ponúkajú na začiatku rôzne balíčky, ktoré si musíš nakúpiť za niekoľko stovák eur, alebo majú udržiavacie poplatky a mnoho ďalších poplatkov. V Bevite nemáš žiadne udržiavacie poplatky, žiadne vstupné poplatky ani nič podobné. Veria tomu, že keď je kvalitný produkt, človek si môže zakúpiť 1-2 produkty, vyskúšať si to na sebe a keď to s ním rezonuje, môže to šíriť ďalej. Nepracuje sa tu v žiadnym nátlakom ani nič podobné. Každý má svoju vôľu a môže sa rozhodnúť, či ide do toho alebo nie. Môže sa zaregistrovať bezplatne, popozerať si kanceláriu, popozerať si produkty a keď ho to začne volať, môže začať pracovať. Ja takisto prvýkrát, keď som sa zaregistroval, váhal som 3 mesiace, či ísť do toho alebo neísť do toho. A ešte skvelá výhoda je to, že je to česká firma a môžeš si to ísť overiť na vlastné oči, ako vyrábajú a akí ľudia tam pracujú. Každý v útorok majú deň otvorený dverí vo firme a môžeš ísť do Ostravy, čo nie je tak ďaleko a pozrieť si to na vlastné oči a nacítiť týchto ľudí. Ja som to tak tiež spravil a bolo to najlepšie rozhodnutie, že som sa k ním pridal. Čiže ak hľadáš nejaký extra príjem alebo možno chceš úplne zmeniť prácu alebo si len privýrobiť 100-200 eur alebo aj mnohonásobne viac, niekoľko tisíc, pretože tu nemáš obmedzenú výplatu. Okrem toho, že tým pomôžeš ľuďom, pomôžeš aj sebe, pretože myslím si, že ak vyskúšaš tie produkty, tak budeš tiež zákazník, lebo pocítiš tú 100% prírodnú silu, ktorá sa nedá žiadnou chémiou nahradiť. Pretože to nejde o nejaký predaj, ktorý nemá zmysel, ale týmto naozaj môžeš pomôcť ľuďom zlepšiť zdravie. Nie len ľuďom, ale aj sebe, aj tvojmu okoliu. A etickým spôsobom si tým privyrobiť. Či už si mamička na materskej a potrebuješ si privyrobiť 100, 200, 300 eur mesačne, alebo chceš úplne zmeniť svoju prácu, v Bevite je to možné, pretože nemáš žiadny strop výplat. Ak ťa to zaujalo a chcel by si to vyskúšať, stačí, že sa zaregistruješ cez spomínaný link, ktorý pridám pod video, napíšeš mi po registrácii správu na Instagram spolupráca a ja ti bližšie vysvetlím dopodrobna, ako funguje systém a poradím ti, ako môžeš začať. Spolu môžeme šíriť túto skvelú myšlienku. Tak čo, ideš do toho?